probably 3 hours, maybe 3.5 hours, are the final hours of season of Soul Season 2018 in Slovakia. And we will begin this final competition by our Grand Prix National Breed. Rozhodcom na túto súťaž dnes, the judge for this competition today is Mr. Miroslav Václavy from the Czech Republic. Nastupujú nám naše národné klenoty. Ako prvých máme možnosť vidieť slovenských čuvačov, pomenom ktoré patrí do prvej skupiny Medzinárodnej filmovskej federácie, do ktorej patrí i to druhé pomeno československý vlčiak. Máme možnosť vidieť zastúpených o niečo počernejšie. V 7. skupine Medzinárodnej filmovskej federácie máme slovenského hrubosrstého skáča. No a naše štvrté národné plemeno je slovenský kopov. Piatým plemenom, ktoré si ešte nie je uznané medzinárodnou filmovskou federáciou, je tatranský durič, ktorý sú zastúpení. Ktoré plemeno je zastúpené? Well, our Mr. Judge Miroslav Václavy is selecting his Grand Prix National Breeds. I would like to ask non-recognized FCI Best of Breeds come to breed, and finalists of junior handling competitions come to our breed as well. Vašu pozornosť na dnešné veľké finále, ktoré nesie názov Saprim Pesničov a bude sa konať na samotnom závere dnešnej výstavy, kde budeme mať možnosť vidieť najkrajších mladších dorastencov, najkrajších dorastencov psov i sučky, najkrajších veteránov, najkrajších jedincov z triedy čestnej, ale taktiež i držiteľov titulu Junior Pesničov a Pesničov. For our big final today, or tonight, and it will be the last competition today. This competition is called Saprim Pesničov, and we will have the opportunity to see their best minor puppies, best puppy males, as well females, best veterans, best dogs with the winners of Class of Honor, and also junior best in shows and best in shows. Piaté miesto
slovenský kohol. Miesto číslo 4 bude patriť slovenskému hrubosrstnému stavačovi. Tretie miesto československý ručiak. Druhé miesto slovenský čuvač a víťazom sa stáva slovenský hrubosrstný stavač. Čo najkrajšieho jedinca spomedzi neuznaných plemien poputuje plemeno americký pesrský terier. Miesto číslo 2 patrí dnes moskovskému strážnemu psovi a víťazom sa stáva American Bully.
súťaž nám posudzuje pani rozhodkyňa zo Slovenska, pani Lucia Rogová, je sama bývalou aktívnou junior heklerkou a práve preto si naši mladí vystavovateľia a dievča veľmi vážia takýchto rozhodcov, pretože sami si k tým prešli, ale musím povedať, že mladí vystavovateľia alebo rozhodcovia, ktorí boli bývalí mladými vystavovateľmi, sú v ní o niečo prísnejší. V tejto chvíli sledujeme vo kultúre tam a späť mladú vystavovateľku s americkým cocker spanielom. Súťaž junior handling nie je o kvalitách predvádzaného jedinca, ale o kvalitách predvedenia. Čiže ako sa v tomto prípade tieto tri mladé dámy dokážu popasovať s úlohami, ktoré tu pani rozhodkyňa či už teraz alebo v predkolách zadala. Predovšetkým samozrejme ide o schopnosti výstavy, po výstavnom postoji v pohybe, ale samozrejme je potrebné ovládať pravidlá figur, je nutné ovládať i výstavný poriadok Medzinárodnej kinologickej federácie či Slovenskej kinologickej jednoty. Všetky tri mladé dámy sme mali možnosť vidieť do rovnakej figúry, figúry tam a späť, a tí z vás, ktorí si vystavujú svoju obsah, sami nepoužívate úvodzovka handlerov, viete, že táto figura je naozaj veľmi častá, ak nie i pravidelná po výstavných kruhoch, preto je naozaj veľmi dôležité, aby mladí vystavovatelia túto figuru skladali na 100%. Určite sa mladé dámy potešia potlesku a podpore, pani rozhodkyňa je ešte už rozhodnutá. A na treťom mieste budeme dnes vidieť stáť mladú vystavovateľku s plemenom Chihuahua. Krátko sa stá druhé miesto pred mladú vystavovateľku s bradáčom a víťazkou sa stáva mladá vystavovateľka s cocker spanielom. Chvíľočku počkáme na fotografovanie, pretože fotografovanie samozrejme musí byť aj z cerami. Prípadlo kruhu máme. Finalistky druhej vekovej kategórie nastupuje na mladá vystavovateľka s plemenom Austrálsky Lučia, mladá vystavovateľka s plemenom Lagoto Romagnolo a mladá vystavovateľka s plemenom Francúzsky Bichon. Toto sú tri finalistky druhej vekovej kategórie, kategórie, ktorá je naozaj o niečo náročnejšia a pani rozhodkyňa to naozaj dnes nemala ľahké, vzhľadom na to, že som chvíľu stála pri kruhu, boli tam naozaj podané luxusné výkony a takmer všetci mladí vystavovateľia sa mohli približiť už profesionálnym výkonom, takže výber tejto trojice už spočíval naozaj na malinkých chybičkách tých, ktorý dnes vo finále nevidíme. Figura tam a späť border collie a nie, pardon, spoločné telo. Border collie a Lagoto Romagnolo. Je taktiež
veľmi dôležité ovládať, ako túto figuru spraviť. A taktiež je veľmi dôležité i prispôsobenie veľkosti mladému. Mladá vystavateľka s austrálskym občiakom Lagoto Romagnolo a Francis Michon. Tretie miesto, mladá vystavateľka z Lagoto Romagnolo. Druhé miesto, mladá vystavateľka s austrálskym občiakom a víťazkou sa stáva mladá vystavateľka s Franciskym Michonom.
napravili dnešný výber, ktorý sledujeme i individuálne v pohybe. A tak ako som spomínala, súťaž junior handling, je to figura tam a späť, veľmi často používaná. Sledujeme súťaž o najkrajšieho mladšieho dorastenca. Toto všetko, čo ste mali možnosť vidieť v kruhu, boli šteniatka do veku do 6 mesiacov a boli vystavené v triede mladšieho dorastu, ktoré
sada získať najvyššiu známku, veľmi nádejná, jeden pri troch veľmi nádejných sporení jedna a po splnení ďalších podmienok skvieli na červerastu a dorastu, jedinec splní podmienky pre zadanie slovenského šampionátu štenia. A kto vie, možno sa práve pozeráme na to novopečené šteniatka, ktoré sú už držiteľom titulu šampión. A možno niektorí z nich práve dnes začali zbierať známky pre udelenie tohto titulu. Pán rozhodca sa rúči s anglickým bulteriérom, pradačom, malým, čiernym a nemeckým špicom trpasličím. Na treťom mieste dnes v súťaži o najkrajšieho mladšieho drasenca sa umiestňuje Vipet. Druhé miesto, americký staffordshireský terier a víťazom sa stáva Henry Blue Terrier, ktorý sa taktiež stáva dnešným prvým finalistom do súťaže Supreme Wrestling Show. Ako držiteľ titul najkrajší mladší dras. Thank you.
Československý Vlčiak, chovateľská skupina plemena, ktoré pochádza, poradí sa medzi národné plemená Slovenska, i keď názov nesie Československý patronát tohto plemena, ktoré bolo vyšlachtené šlachtiny karpatského ľudka nemeckého Vlčiaka, je práve naše Slovensko. A poslednou skupinou je plemenská skupina plemena Dalmatínsky pes, plemeno, ktoré sa preslávilo a je známe laickej verejnosti. Je treba ho veľmi vyššie špecifikovať. No a z týchto chovateľských skupín si pán rozhodca Karol, pán Vasil, musí vybrať teda tri. Postupuje chovateľská skupina Kletkot Red Ribrov, Československý Vlčiakov a Dalmatinský psov, čo znamená, že dnes... Tretie miesto, Kletkot Red River. Druhé miesto, áno. Dalmatinský psi, víťazom sa stáva chovateľská skupina, ktorá Československý Vlčiak. Si odnáša afgánsky chrb.
druhé miesto Labradorov Breeder. No a dorastencov psov Supreme Best in Show dnes bude zastupovať anglický pointer. Nemecký boxer patrí medzi pinče, bradáče, modlce, polosojné a švajčiarske salašnícke psy. Na skupinu spoločiarských plemien, čiže deviatu, zastupuje najmenšie plemeno Chihuahua, dlhosrstá. Čiak Border Collie a Boxer, to je užší výber pána rozhodcu Nemania Jovanoviča. A veľký potlesk pre tieto tri najkrajšie sučky, porastienky.
československý Vlčiak. Druhé miesto Border Collie a víťazom sa stáva nemecký boxer.
Golden Retriever. A tri tak ako predchádzajúce plamená do 8. skupiny. Now just ensuring we can still see our veterans, and yes, all of these dogs have older than 8 years of age. And we are really glad that we can see these veterans in such a great condition, and a lot of them may concurrate for the biggest title in the breed. Right now, our best ensuring deserves to Bernard Collie. Brada na kolia alebo Edet kolia. In veteran class there is no title about it. There is note and bar. And with excellent one, dogs may complete veteran champion of Slovakia if they receive this excellent one for 3 times. It's not possible for veterans to get tax imports awarding of international champion, but they can concurrate about best of breed. Now, Boston Terrier. Bostonski Terrier. Postupuje Bielý Švajčiarsky Ovčiak, Labrador Retriever a Bradana Collie. S ostatnými veteránmi sa rozlúčime, ale srdečne blahoželáme za, alebo k dámke ven, výborná jedna a možno titul šampiónu a samozrejme ďakujeme, že sa zúčastnili v záverečných súťaží. Velikánsky potlesk ešte pre troch najkrajších veteránov, Big Applause for Three Best Veterans, Bedded Collie, Labrador Retriever and White Swiss Shepherd. Tretie miesto Bielý Švajčiarsky Ovčiak. Druhé miesto Bedded Collie a víťazom sa stáva Labrador Retriever. A týmto získavajú miestny kurz súťaži za tým bestým show. Teraz sledujeme súťaž o najkrajšieho jedinca z triedy čestnej v pohybe dalmatinský pes.
Delier. Druhé miesto francúzsky buldoček a víťazom sa stáva americký staročeský terier. Pes
vibratorkou sa nám uzoradujú zajcovým psi spomedzi terierom a samozrejme aj cvičky zajcové. A poprosíme, aby sa už začali pripravovať iní zajcovým psi a cvičky zo 4. a 5. skupiny MSCI. They are preparing such juniors and females with him. Terriers 2. A pán rozhodca Otakar Bodroš si po svojom ušom vybere rezera jednotlivcov, bol to vlmastý, v tejto chvíli stredoazijský ovčiak. No a do tretice je to bernický salašnický bez. Ďakujem, ktorý je majiteľom alebo vystavovateľom sa
ktorý dostal titul Zajíc zo skupiny 5 alebo 6. Poprosíme, ktorý praví sa do výbraného klubu, pretože pán rozhodca Otakar Vondrouš si už vybral spomedzi aj s väčšinkou. A túto skupinu bude zastupovať jazdečík Hrubosrstný králičí. Thank you.
Olympic Indoors is Chloe, slovenský rumosrstný stavač, Kirsten Sender Červený, nemecký krátkosrstný stavač, anglický pointe, maďarská vyžlá Pragna Bourbon a zatvára túto skupinu. Čakajú nás posledné dve skupiny juniorov, skupina juniorov číslo 9 a 10. Junior Best of Groups 9 and 10 are following Lauren Wake in Tad Junior Lancer females from these two groups 9 and 8 to prepare in our jury. Takže pozývam práve Tad sa vykusila súčky z 9. a z 10. skupiny NCI, aby sa pripravili do prípravného kruhu. Víťazom 8. skupiny sa stáva anglický šprinter Španiel. Thank you.
víťazom sa stáva Shizu. Thank you.
Stani Žitný. Druhé miesto Bobtail. A víťazom skupiny FCI číslo 1 sa stáva Moškorky. Thank you.
miesto anglický judo, druhé miesto bradáč Mami. Korenia Soda, víťazom sa stáva Umasty. Thank you.
tretie miesto. Welsh Terrier, druhé miesto, Thailand White Terrier a víťazom sa stáva americký Staffordshire Terrier. Tretie miesto, jazd väčší hladkosrstný, štandardný. Druhé miesto, jazd väčší hrubosrstný, králičí a víťazom sa stáva jazd väčší hrubosrstný, trpasličí. Alessandro Zetti. A na
Srbujan, alias Kumalo, japonska Akita, sibirski Husky, zapadosibirska Lajka, hajski Ridgeback, karelski Medvedipes, Basenji, Portugal, meksinski Nahač Mali, njemecki Švit Mali, portugalski Modeko, a njemecki Švit Trbaniči. Šiesta skupina, FCA, teda vítezí plemien zo šiestej skupiny sa pripravujú do našej, do nášho prípravného kruhu alebo prípravnej línie. A preto poprosím do prípravného kruhu do haly M2 nastúpiť vítezov plemien 7. a 8. skupiny FCA. Best of principle second number 6 are already prepared in our line. So I would like to ask best of reason FCI group number 7 and 8 prepared in our collection, please. Alias Kimal Sibirski Husky. Hajski Ridgeback Basenji. Nemecký Špic Mali a Nemecký Špic Trbazniči. Thank you.
šiestu skupinu SRI na poslednú nagrozenú do Srbska. Pán Nemanja Jovanović, mistr Nemanja Jovanović je za udelačko lepšie group number 6. Nastupuje nám Robert Skidiček, Ben Skidurič, Hogar Polský, Kalmatinský Ves, Hanoverský Kajdiar, Kerký, Bosnický Vedecký Dase, Slovenský Kobol, Modrý Gaskonský Dase, Eagle a Malý, Bosnický Vedecký Dase. Dalmatický bez a hanoverský kardiár. To sú traje najkrajšie jedinci 6. skupiny FCI. Uvidíme ich v spoločnom pohybe. Jeden z nich bude reprezentovať skupinu Duričov a kardiárov z Duričov a všetkých to bude stať za zou. Tretie miesto, Vigo. Miesto číslo 2, titul Vesbok pre hanoverského farbiera a víťazom sa tým pánom stáva Kalmatinský Pes.
27 červený. A ljubljanski stavač, ljubljanski krakoslovenski stavač, maďarska išla drugosrsta. Anglicki pointer, Gordon Sander, maďarska išla. A Brad de Bourbon. Postupuje nám slovenský drugosrstný stavač, irský sedem černý, maďarský drugosrstný stavač, anglický pointer a maďarský krátkosrstný stavač. S ostatnými sa rozlúčime. So let me to invite Western Seeds of FCI Group number 9 and 10 come and prepare for our hearing, please. Tretie miesto anglický pointer, druhé miesto irský sedem červený a víťazom sa stáva slovenský drugosrstný stavač.
nadam se da ćemo na sljedećoj godini pobijediti. U laboratoriju Afrički štriger je ovo preopštanje, mrtvog retrivera sa Skupine smočarskih planeta,
sesiju nije tako dozvodno posljednika. The group of open adults is going to be judged by our guest from Serbia, Mr. Milivoje Urošević, koji nam dala kazano odbaračno okrumu, and is entering our best teacher in, da li kaza i pudel, da li mjeli pudel spremi čirni, King Charles Schmanio, Mops, Lasa Apso, francuski bulgoče, Koto de Poulard, Papimo, Shih Tzu, Boston Terrier, Cavalier Charles Spaniel, Polski psi, Havatski psi, Chihuahua Rosasa, a Pekinski Palacovi psi. Černi, Mops, francuski bulldog, Shih Tzu, Cavalier Charles Spaniel, Pekinski Malinois psi. Italijanski hrki.
final group, prosíme juniorských výťazov skupín. We are in waiting junior basketball group to prepare in our meeting. A už pomaličky aj výťazov skupín. And we are asking best of group to be prepared in our meeting as well. Thank you.
Víťaz prvej skupiny FC juniorov, austrálsky Očiak. Z rúk pána rozhodcu Igora Magalku. Australian Shepherd, winner of SA Group number 1, chosen by Mr. Igor Havelka.
Anglický Springer Spaniel, FCA skupina číslo 8. English Springer Spaniel, FCA group number 8. Velikánský potom pro všetkých 10 našich mladých jedincov. A na stavku vítězov číslo 3, on the place number 3, English Pointer. Druhé město a titul Reserve Junior Best Teen Show. Title Reserve Junior Best Teen Show for Stredoazijský Ovčiak. A víťazom sa stáva držiteľom titulu Junior Best Teen Show a predposledným finalistom súťaže Supreme Best Teen Show. The winner is and the last of three last final.
finalist of Supreme Best Teen Show. Junior Best Teen Show is Iris Softcott and Reed Taylor. Best teen show ring.
Within two short seasons.
pobjede svoje vrijeme. Anglického špringa Španjela. The English Springer Spaniel. We can see his wonderful event right now. Thank you.
Druhé miesto na titul Reserve Best Team Show si z dnešnej výstavy odnáša title Reserve Best Team Show today for Alaskar Malamud, alias Steve Malamud. No a víťazom, najkrajším jedincom dnešnej výstavy, posledným finalistom súťaže Sabri Best Team Show, to už aj pán rozhodca pripravil s týmto náhľadným pohárom, si odnáša pudel strety čierny, pudel medium black is a Best Team Show winner and the last finalist of Sabri Best Team Show. Pozeráme sa na najkrajšieho jedinca dnešnej výstavy. Áno, rozhodcovskú formou odmenuje podpleskom. Vidíme, že aj diváci, poznáme posledného finalistu, vybral pána rozhodca Zaza Omarov, pudel stredný čierny, Vestinčov, Vizer Vestinčov, alias Mau a tretie miesto, americký staporčiesky teriér. Okay.
Dámy a páni, tento francúzsky buldoček sa stal najkrajším mladším dorastiercom počas včerajšej výstavy. Ladies and gentlemen, this French bulldog has become the best minor puppy during yesterday's show. Americký staffordshireský terrier.
this little show of other classes and the American Staffordshire Terrier. Junior Best in Show Zovchera, American Staffordshire Terrier. Junior Best in Show Sunday in Irish Softball, the Green Terrier. Irsky jednosrstný pšeničný terrier, Junior Best in Show, viděná. Prajeme vám šťastnú cestu domov. Dovidenia.